Volám sa Zdenko Reguli a som vedúcim katedry gymnastiky a úpolov na Fakulte sportovných studií Masarykovej univerzity v Brne. Pedagogickej praxi sa venujem veľmi dlho. Ja vidím študentov ako partnerov, s ktorými spolu kráčame po ceste a spolu sa zdokonalujeme. Najcennejšia spätná väzba od študentov je priama spätná väzba. Ak vidím, že študenti prešli nejakú cestu od začiatku semestra do konca semestra, keď vidím zlepšenie, keď vidím, že sú motivovaní, keď vidím, že sa snažia učiť, keď vidím, že sa snažia cvičiť, tak je to pre mňa tá najlepšia spätná väzba. Nové technológie sú v športe, ale aj v našej výuke veľmi dôležité, pretože študenti, ktorých pripravujeme, sú pripravovaní pre budúcnosť. Nie pre súčasnosť, ale pre budúcnosť. Ich kariéra bude trvať ďalších 20, 30, 40 rokov a my musíme pamätať aj na to, aké technológie budú v tej budúcnosti. Proti vyhoreniu sa dá bojovať aj tým, že sa neustále vzdelávame. Práve to nás môže viesť ďalej vpred, že spoznávame nové informácie, sami vlastným výskumom zisťujeme nové znalosti a tie potom môžeme prednášať našim študentom. Najväčšou inšpiráciou pre moju prácu je vidieť, ako úspešní študenti odchádzajú z našej fakulty s diplomom bakalára alebo magistra a prípadne s doktorským diplomom. Vidíme ich od začiatku, od prijímacích skúšok, cez jednotlivé skúšky v jednotlivých semestroch až po štátne záverečné skúšky. A keď zvládnu dobre aj štátne záverečné skúšky a vidíme, že sa dokázali naučiť to obrovské množstvo informácií, ktoré je potrebné pre zvládnutie študijných programov, ktorý mám naozaj radosť. Inspirujte!